štartoval stroj a budeme štartovať s veržou a veľmi pekný začiatok sezóny vo VHSL v Reľove, čas 14.45, uvidíme ako sa im bude dariť tu. Áno, sledujeme to, vybehli na svoj prvý pokus s veržou a nech sa páči, sledujeme i ale vzadu vidíme, že pošli robíme na dvakrát, ktorý sa si vôbec nemá. Ľavo 17,82. Opakujeme ešte raz v prvom útoku pre Sveržov a zapisujeme čas 18,10, rýchlejší ľavý zostrek 17,82. Tak veľká škoda, takže družstva, ktoré nie len dnes, ale počas celej sezóny budú bojovať o primát majstra Sveržov. Sveržov nám práve vyvihol na svoj druhý pokus. Prvý nám nevyšiel, ale držíme palce v druhom pokuse. Máme tu 15-kový čas, je to zlepšenie o nejaké tie sekundičky, ale samozrejme žiadny prejav pozitívnej emócie z družstva necítiť. Chlapci mali ambície určite na nejakú 14-ku, možno nižšie, ale máme tu čas 15,44, rýchlejší.